Nech sa páči. A, dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Ja hľadám doktora Baloga, ja som objednaný. Doktora Baloga? On tu nie je, mrzí ma to. Dovidenia. Tak. Ja srandujem, poďte, nech sa páči. Viete, on je indisponovaný. Nie je ožratý, ani nemá opicu, takže indisponovaný vám ako vysvetlenie musí stačiť. Som tu namiesto neho, tak nech sa páči, sadnite si. O čo ide? Viete, ide o takú delikátnu záležitosť. To mám rád, delikátne záležitosti. Von s tým. Zajtra to roztrubím v rádiu. To bol druhý for. No, takže delikátna záležitosť, že by hemeroidy? Alebo penis? A fakt tu nie je doktor Balog? Nie, nie je tu. Rýchlo, prosím vás, lebo viete, o chvíľu mám na stole riaditeľa nemocnice. Tiež to je delikátne, tiež to je tajné. Nie ste jediný. No to bol tretí for, prosím vás. Sadnite si, už vás počúvam, som vážny. Ja som si chcel len s doktorom Balogom dohodnúť termín zákroku. Vazektómia. Vazektómia? Preboha, prečo? A čo? Čo vy nechcete mať detičky? Ale ja mám už jedno, ďakujem. A musím povedať, že mi to teda radikálne zmenilo život. K horšiemu. Aha. A mohli by ste mi o tom povedať viac? Moja žena. Moja žena, odkedy máme dieťa, nerieši nič iné, len decko. Ja som úplne mimo. Stále len decko, kedy bude jesť, kedy bude spať, kedy kaká. Fakt? Ale to je prirodzené, nie? To sú také prirodzené ľudské potreby. Áno. A čo ja? A čo moje potreby? Takže vaše potreby sú zanedbané? Veď toto. Odkedy máme chlapca, tak veď to úplne zabilo všetky spoločné chvíle. Náš spoločný život skončil. A ten malý dokonca s nami spí v posteli. Takže prirodzená antikoncepcia. A ona chce teraz ďalšie dieťa, ale pán doktor, pochopte, ja ďalšie dieťa neprežijem, veď mňa to zabije. Teda náš vzťah to zabije. Áno, je to